Boha. Keby som ešte šlapať vládal. Čo tu obzeráte, majstri? Fuj, skoro som zobral cez tú hore. Idejka, pozeráš? Nemazať idem. Marek, daj mi jeden šluk cigy, prosím ťa. Mám, lebo mám tam staré. Bolo sa ti vyťahli filter? Prvá. Kámo, ja som... Dobre. Počkaj, ja to spravím. Ja dúfaj, že bez filtra, nemyslím. To spravím. Pozri, ako lová. Super. Tak šukuj. Ešte trošku. Pri najhoršom dole dofúkam v aute. Plášť zo šlahaný za chvíľku už. Konečne budem druhý kupovať. Už nebude taká kotva. No, chce sa ti tu trénovať. Green Rock. No, to hneď lepšie drží. Co tu je? Není to nič také hrozné. Šikne to je asi. Aha, to je tu takto. Co tu? Dobre. Tak, takto. A ideme ďalej. Hradnú by si mal lepšiu. No. O nie. Čo mám? Cyklokros robiť, alebo čo? Nohy si na pedále neviem dať. Čo tu je? Čo tam je? Úplne som, mimo. Poď kľudne, Kubo. Fúha. Ja neviem, ako to pôjde, ale tak skúsim. Trošku sa posunie, ak sa ja stihnem na tlaku. Počkaj. Tak, už sa zmestíš? Ešte nie. Čakaj, v pohode? No, tak idem. Uvidíme. No, tak to je dobrá obracačka tiež. Switchbacks. A tento je fajný.
To z vrchu. Čo si, toto je v pohode. Ale mám to v piči. Oby som. To sú detské lajny toto. Fúha, no. Tak. Dobre. To som tady mohol ísť, čo ja robím za debiliny? Jezus Mária. Sa mi dáko rozbil bicykel viac, ako som čakal. Odklopené je to ako klíňa. No riadne je to. Lebo mi povedal, že ak skončí skôr, že by prišiel za nami. Aj. Fúha. Dobre odklonené. Aj. Druhýkrát hore. Vlastne tretí. To boli Green Rock. Chalani išli tam. Je to viacej páčilo, ja som tam zomieral. Takže nejdem pokúšať. Zase sme tu. Zaujímavé veci sa tu dejú. Teraz vlastne zidem dole za nimi. A napojím sa pri tom boxe, alebo ako to volá ten trail. No, vidíme, čo to bude teraz. Kamienky také. No. Dobre. Prvýkrát, keď som tu išiel, neboli podpuknuté kolesa. Tak ma to vyšmýkalo strašne, tak uvidíme, že ako to pôjde teraz.
Dobre. Boha, keby si to pamätám vôbec. No, dobre. Tak čo sa mi tu marí. Trailing je to riadne pekný, len keby viem lepšie jazdiť. Veď to bola paráda, keby si ho pamätám aspoň. Trošku prešlapík, alebo som iba rýchlo z neba. No, dobre. Panoráma. Nie. Tak, dosť to šmíka, ty kokos, vypálené je to riadne. Zase diskotéka v lese, pomedzi stromy, ty kokos. Stromčeky. Slniečko mi nepomáha. Ty kokos. Neviem, ako to bude vyzerať na kamere, ale... Normálne sa tu bojím pustiť naplno. Dobre, idem. Asi, hej. Hej. Enduro prešlapí. No, tu mal byť Rock Garden za chvíľu, ak si dobre pamätám. Huj. No, dobre. Hej, tam je Rock Garden a tu je... Tu je to? Neviem, asi... Hej, dobre idem, dobre. Som sa ojebal, Rock Garden je tam hore. No to by mi dlho nevyšlo. Tráble začiatočníkov na bicykli do piči. Chodík, nice. Ako stále to trošku berie, ale je to o dosť lepšie ako na prvý pokus. No. Možno raz. Neprehoď. Dobre. Kamienky. Trošku pedál tam bolo počuť. Piči, zase diskotéka, nič nevidno. A sme dole. A idem za chalanmi. Tu sa to ide. Či ešte to pokračuje? Aha. Čaute, na box sa ide tade hore? Dobre, díky. To som potreboval vedieť. Dobre, interakcia s miestnymi dopadla dobre. Plus 250 reputácie. No. Tak. Úspešne tu. Cigy spotené samozrejme, ako inak. Môžem počkať na chalanov, kým prídu. Stade.
To sú iné stroje, nie taký ako ja. Tak pokazený. Ale je to tu riadne pekné. Hodnotím tak 8 z 10. Keby viem jazdiť, tak 10 z 10. Možno na budúce, možno raz. Foi. To je ten drop. Mohol som ísť. Som zabudol naň. Hej! Aj tak mi uteká. Full traily. Aha, to je takto? Sem. To už bolo lepšie, keď už som vedel, že čo ma čaká cca. Ja tu mám piči, ja tam nejdem. Skoro mi plášť vyzula, ak som sa oprel.
A, je toto? Odlepil som sa od zeme, tak by som to povedal, nie, že som skočil. Viete sa halúziť? Nechce sa mi halúziť, nevládzem. Nevládzem nič. A, takto. Finish. Konečne. Není to tu zlé, ale... Ale už stačilo. Hore tým kopcem, som myslel, že ma jebne. Poj, paradička. Dneska odpadnem ako... Hotoví všetci. Teraz... Otočke hore som si dával, že pivo vo Zvolene ani. Ale teraz ti už ide na chuť, čo? Teraz keď som taký... Neumieram. Ste vedeli? Tak na toto už nejdem.